Milí priatelia, pripravil som pre vás sviatočný alebo posviatočný balík vín na chvíle s priateľmi alebo pre súkromnú ochutnávku. Vybral som týchto 12 vzoriek. Dve fľašky Riesling v litrovke od zámku Sarstein od Christiana Eberta. Toto víno sa stalo predminulý týždeň podľa časopisu Falstaff premiantom, skončilo na 2. mieste v porovnávaní 100 Rieslingov z Nemecka v litrovej fľaške. Potom som vybral z rieky Saar od Petra Lavera Riesling Fass číslo 16, zelené jablko, veľmi svieži. Potom z vinohradníckej obce Winningen na sútoku rieky Mosel a Rhin od Matthiasa Knebela tradičný Riesling. Ďalej z najstrmšej vinice na svete od Kiliana Francena Riesling Bremer Calmont. Veľmi exkluzívny a už vypredaný Riesling Abtei z vinohradníckej oblasti Náhe. Vinica je zapísaná ako prvotriedna od roku 1170 nížkami rádu svätej Hildegardy. Ďalej máme špeciálnu trojicu nemeckých červených vín, dvakrát Pinot Noir, Spätburgunder a jedenkrát Frankovka z Württembergu. A na záver, nech sa páči priatelia, je tu Marqués de Riscal Rioja Reserva, Vivanco Rioja Crianza a Vivanco Reserva. Priatelia, na zdravie a prajem vám všetko dobré.